Hodnocení zápasu nejdříve. No, tak my sme očakávali, že to bude taký súbojový zápas, takže chceli sme hrať v podstate v rýchlom tempe hry, čo sa myslím, že sa nám aj podarilo v tom prvom polčase, že sme hrali v dobrom tempe, rýchlo sme posúvali míč a v druhom polčase sme mali viacej nepresnosti trošku, ale to tempo sme udržali, takže sme boli spokojní s tým. Mě by zajímalo, dali jste vlastně náhodou do útoku 2 stoperky, co jste od toho očekávali? No, vlastne vývoj zápasu nám umožnil, že mohli sme si vyskúšať rôzne varianty, ktoré sme v podstate nejakým spôsobom preberali aj počas týždňa, takže chceli sme to vyskúšať, aby sme boli pripravení možno aj na nejaké neočakávané situácie a tak ďalej. Vychádzali sme z predpokladov aj tých hráčov alebo predispozícií, že môžu hrať na týchto pozíciách, tak sme to chceli vyskúšať. Zatím tady sledujeme všechny góly pěkně po pořadě, jak padaly, ale kde přišla ta myšlenka Denisa Rancová, Anet Pochmanová na hrot útoku? To je taková nějaká záložní varianta? Na hrod útoku išla v podstate Denisa, Pochmy tá hrala viacej zo stredu potom, čiže ona tam kedysi aj hrávala a Denisa vlastne chceli sme skúsiť, lebo nemáme typickú druhú útočničku takúto podobnú v podstate Heli Bergford, takže chceli sme vyskúšať aj inú hráčku na tejto, aby sme mali taký nejaký záložný plán. Vy jste, ještě než začneš ty, hráli více po levé straně v prvním poločase. Ta pravá strana byla trošičku slabší, tak jak byste mohl porovnat ofenzivu Sparty směrem dopředu po stranách? Ja by som nepovedal, že bola tá pravá strana slabšia, bola skôr zatvorená, že viacej zahustená. Na tej ľavej strane sme mali viacej otvorený ten priestor. No, ale tady takové úzké hřiště ještě. No, v podstate tam pomáhala aj Juča Bartoňová, že viacej na stres biehala, takže vytvárala priestor pre Mišu Kyrovu, takže vlastne tam sa vytvoril potom vďaka tomu pohybu priestor, čiže nebolo to o tom, že by jedna strana hrála slabšie, len druhá strana bola trošku viacej prehustená. Mě by zajímalo, dáváte na začátku vždycky góla. To se vám podaří, uklidníte se, máte speciální přípravu před zápasem, nebo co říkáte holkám těsně před zápasem, že jim většinou nebo vždycky dozatím ten začátek zápasu vyjde? Nemáme nič špeciálne, chceme od nich, aby sa koncentrovali a myslím si, že momentálne sú celkom dobre nastavené v tom, že naozaj do toho zápasu vstúpia koncentrovanie a dokážu to udržať vlastne celý zápas. Že vlastne dneska v tom zápase boli celých 90 minút koncentrované a podali taký výkon, aký sme očakávali a potrebovali. Asi formu budete ladit na přelom září, začátkem října, protože tam vás čekají velmi důležité zápasy v evropských pohárech a také derby se Sláví. Tak je to klíčové období začátky října pro Spartu? No tak určite bude kľúčové pre ďalší vývoj, ale zatiaľ my ideme tak zápas od zápasu, pripravujeme sa, uvidíme aj v akom stave bude káder, či budú zranenia, nebudú zranenia, čiže vlastne na základe toho reagujeme, a určite bude to dôležité obdobie a veríme, že ho zvládneme. Europa Cup Ferencváros Budapešť vás čeká, tak jaký je to soupeř? Kdy si budete zjišťovat o něm informace? Jaké jsou šance Sparty dostat se do dalšího kola? No, tak tie informácie budeme získavať teraz, vlastne vďaka tomu, že už vieme ten los. A myslíme si, že ten súper je približne našej úrovne, čiže myslím si, že bude to zaujímavý zápas a môžeme sa pobiť o ten postup. Měli jste štěstí na los, protože v osudí byli i těžší soupeři a Sparta neměla v posledních letech v evropských pohárech zrovna vyloženě štěstí na tu kuličku, která rozhodla, s kým bude hrát. Ťažko povedať, či šťastie. Výhoda bola, že sme boli v tom tí nasadení, takže asi bola pravdepodobnosť, že môže to byť súper, ktorý bude približne našej úrovne, ale my chceme ísť ďalej aj v tom európskom pohári a uvidíme, na čo to bude všetko stačiť. Marian Hinz byl hostem teď po zápasu tady s námi s Irenou Martinkovou. Díky. Děkuju. Děkujeme, nashledanou.